Nakoniec zobral a tí, čo mu hovorili, že neber to, tí mu pomáhali, práve tí mu pomáhali, potom, čiže to boli tí priateľia. A tí, čo mu povedali, že zober to, tak tí sa na ňa vykašľali a skôr ho podrážali. Takže to je len do diskusie, áno, čo môže na vedbere priateľstvo alebo falošné priateľstvo. Tak, tak, presne tak. No, živite ma všetko za a proti. Áno. To je aj v tomto tak, v ríši zvierat. Áno, silný požiera slabšie. A
civilizovanom svete, ako medzi ľuďmi. Viete, že to je asi takto. Podľa mojej mienky. Budeš mi priateľom doposiaľ, pokiaľ uznám za hodné, že mi pomáhaš. Keď prestaneš, stanem sa nepriateľom. Áno, niekedy je to tak, že môže to byť, ale príde za mnou a nepovie, pomôž mi, a ja poviem, vieš čo, teraz nemôže. A kodit, v tú ráno konci priateľ. Ešte by som ale ja si rozdielil priateľstvo a kamarát. To je rozdiel veľký. Nižšia forma, priateľ je viac. Čiže na priateľ, aby sa človek mohol spoľahnúť. V tých krízových už sme v takom veku, že kedy sa stretávame najčastejšie s kamarátmi a s priateľmi už na pohreb. Hej? Na, tak tam človek zbada, že ten, to je priateľ, čo v takejto, napríklad veľmi to je hodne krízová situácia človeka, a že ten vie poradiť ale, alebo pomôcť. A to môže byť len tým, že vieš čo, keď budeš niečo potrebovať, obráť sa na mňa. A to stačí. To stačí. Či už sa obráť, alebo neobráť, to už je jeho problém. Áno, to už to nemusí, keď ne, v tom lepšom prípade nepotrebuje, čiže sa s tým vie sám usporiadať. Takže to je, ja by som to delil ako priateľstvo a kamarátstvo. To je veľký rozdiel. V ríši zvierat neexistuje tak. Nie, tam si výnimočnosť, výnimočnosť ľudí. Ale poznám, trebaš pes a mačka. Ja som mal psa a mačku. Tá mačka mi naučila psa liesť po stromoch. Musel sa požiariť kozole, aby to psa dali dolu. A to nie je asi forma priateľstva, tie zvieratá sa nejak potrebujú. Oni si tak rozumeli, trebaš on mačku naučil do Dunaja chodiť. Plávať. Nie, plávať ju nenaučil, ale aspoň sa naučila. Mačka teda dovolí. A on mu to naučil. Mačka ho naučila na sokoj. A hovorím, Ježišmarja, ak ťa odtiaľ dostanem teraz. To sú také, ako sa nikdy stane. Tak. Bolo to, zašlo to ešte ďaleko, že mačka išla prvá a ukazovala mu, jak má ísť druhú. Mm-hmm. Zdošiel sa. On opakoval. Áno, to naozaj nejakú symbiózu. Potom sa odrezali a mačka šla doľava a on doprava. To môže byť jasné. Ja keď som to videl prvýkrát v živote, hovorím, tak to je možné. Ja hľadám psa a pes hore na stôl, hovorím, a nič hľadám robíš. A vtedy, keby som mal kameru, nikto by mi to nehovoril. To sú tie veci, čo treba, to je ten chvíľa okamihu, vtedy to treba proste nafilmovať. Poviem ešte niečo. Spával som v stane pri Dunaji. A chvíľu počujem hrachu. Hovorím, no, píliť to nemusím, bobri mi ho zvalili. Aj tak bolo. Ja už som ho len otesal. Už som mal kúrenie a bobri. Ale taký stromisko do rána ho... A som mu... A sa môžem ho takto bobra ste nevideli? Videl som ho. A teraz jak k tomu dojde ten chudák bobor, že si mu dobrá tu dreve? Ja prišiel asi o zuby, už je od uchodku. To není to, že mne sa to tak páčilo, že zabij bobra, zachrání strom, či jak to bolo? Mne sa to strašne páčilo, som ich videl, jak oni sa kúpili všetko. A zaujímavé, že neutekali od mňa. Ja som ich vysledovával tých bobrov, keď už hovoríme o bobroch, jak sú tie ružné lesy, ak je tá vtáčia rezervácia. To sú tie ružné lesy okolo Lusoviec a tam. Ale teda naše sú všetko vypilené, ale nejaké, že by som ho zachytil. On cez deň veľmi nemohol. Nad ráno. No, som hovorím, že ja som tam bol cez deň na toho. Treba, že ja som býval, jak sa to tam... Tam sú vodárne, smerom na Karlovu, jak sa ide, na Devínsku, jak sa ide. A dolu, a na druhej strane boli bobry. Ja som ich videl každé ráno. Každé ráno som ich videl, a v noci mi ešte stromy búrali. A ráno už boli tam na druhej strane, normálne som ich videl. Dobrá, vidie však tie hlavy. No, máte, jak u nás na Liptove, v Tatrách,
keď vidíte, treba tohto. No, jak sa to povedal? Svišťa. To je tiež, hej, to je zásob svieže vidieť. Lebo svieže je plaché zvieru. A stačí len vyšť. No, nie, to už je zase téma iná, ale... No, počujem, ale diskusia je o tom, že tam, keď sa diskutuje, začne sa tým, no však to úvodná téma bola. Minule ináč tu bol chlapík v Bystrice a on hovorí, že chodí so psom na prichádzky a tam bežne sa stretáva medveďa. No, mne sa stalo, keď už hovoríme tieto zvieracie príbehy, boli sme niekde nad Novákmi, sme išli a zrazu počujeme, a to bol taký les, ani ne les, lebo to boli také naozaj 5 cm stromy, ale také kríky, mi sa dal pomerne vysoké. A počuli sme taký veľký šramot. A hovorím, čo to tam je, som myslel, že nejaký pes alebo čo. Tak som prišiel teda skoro na lúku a videli sme, že prasatá a bachyne utekajú, malé prasatka a bachyne utekajú. Tak sme vyšli na tú lúku a kúkali sme, jak utekajú tie prasatá. A zrazu prasatá sa zastavili veľké, nie? Otočili sa a naspäť na nás. A my, kde sa skrie človek, kde vyleze na takýto strom? Ja pozriem sa za seba a tam ostali tri malé prasatka. Hej, tak oni si ich vlastne išli chrániť, tak tam letie, no tak mi cukalo, hovorí sa, nie? A potom tie malé prasatá spravili taký oblúk a proste tie sa zastavili, tie veľké prasce, tie bachynie a divé svine. Ale hovorím, nebolo mi všetko jedno, ale tie zážitky. To mne sa spravilo, keď som bol v Banskej Štiavnici a robil som na geofyzike. A my sme robili merenie v Banskej Štiavnici. Všetko mi hovorí, Vlado, chodadiaľ po profile, však idem v reku, a kadiaľ mám ísť. A mal som inek, tak mu tyč. On meral a ja som inek tu. A rovno pred diviakom, jak vybol spoza tej skaly, ale ten viacej sa mňa bál, že no, lebo tak utekal, však ja by som si tam nohy dolámal. Lebo to bol kopčisko taký, ja by som si tam nohy dolámal, ale ten diviak tak utekal. Ale tiež mi jedno nebolo. Ale to, aké sú tie zvieratá také zvláštne, ja bicyklujem, to vidieť, nie aj teraz som, a išiel som v lese, na bicykle, po ceste. Pozriem doľava a srnka. Zároveň so mňou, ale tak 5-10 metrov bežala so mňou. Tak ju sledujem, odberiem sa na druhú stranu a tam druhá. Čiže taký doprovod som išiel v strede bicyklové srnky vedľa mňa. Tak to bol tiež taký ako zážitok, to tiež človek nezbadá. A vôbec, nespášam sa nič. Ja som tak býval, som býval v Žakovciach a tam som jazdil na koni. Mal som aj, akože Maroš mi podaroval mi koňa, mal som mangrova araba, a to vždy sme sa chodili prejsť. A tiež tam strašne veľa srnky. A ja, Kasaj bol taký, že on vždy chcel byť vpredu. On nesmel byť vzadu aj tam. A ja pozriem, on svaral jak sprosti. Pozriem, vedľam a tiež srnka okolo nás. A on ju chcel predbehnúť, lebo on bol hotový. Tiež také sme mali. Tam sme... A to bol krásny koník a hovorím, že koník je vernejší ako pes. Ja sa zase čuje väčšie, ako ja toho sa bojím. Koník je, on je veľmi plaché zviera. Áno, on je. Okay. A prišiel som, bol som v Čechách a chlapci ho pokazili. U Maroša bol som ho nechal tam a chlapci ho pokazili. Začali ho byť po zadných nohách. A on začal vykopávať. Lebo keď tam prišlo, dajme tomu 20 detí, a teraz každé detsko treba voziť a chodiť s ním dookola. A tak urobí človek len 5 kolečka krát 20, to tak hvala Pánu Bohu, hej. A oni začali ho byť po nohách a ho vykopal, aby sa deti bali, a deti už potom, nie, my jedeme, bo to tak ho dali do Tatranskej Lomnici, aj teraz tam je. A ja som prišiel po 2 rokoch, som prišiel z Čiech a pýtam sa Maroša, hovorí, Maroš, kde je Kasaj? Že museli sme hľadať do Lomnice. Tak som išiel s priateľkou, do Lomnice, pýtam sa tam toho ošetrovateľa, hovorím, prosím vás, Kasaja tu máte? Hej, je tam, tak kde vo výbehu. Som zakričal, ja som myslel, že ohradu prerazil. Jak on brzdil a hneď hlava, čo bolo prvé, do vrecka. Ja som vždy nosil kockovicu a on už bol tak zvyknutý, že hneď mal hlavu vo vrecku. A to bol krásny koň. Prečo sa ja bojím, že všetko čo je väčšie ako ja? Tiež niekde sme boli, už som bol utetý ako 10 ročný. Tiež som išiel niekde na bicykli a videl som, že ide stádo kráv. Tak som sa zastavil. Ale tie krávy zrazu boli všade, hej? Každá kráva si prišla do mňa udrieť. Každá, som o tom presvedčený do dneska, že z celého toho stáda každá prišla si do mňa žuchnúť. A ja vtedy 10 ročný na bicykli v strede krávy ostávam. Tak odtedy akože čo je väčšie odo mňa, tak
to akože... My sme mali doma, môj dedo, dedo choval kone, on chodil do lesa ťahať, tak sme mali nohlíkov, my mali kobylku, ktorá ja som bol jej žiebet, dedo ma udrel po hlave a ono ho ukusil. Ja som popod ňu chodil, popod brucho, aké všetko čistil, na chvíľku, to bolo perfektné. Vieš, že som závislý na nej chodil. Tak si spravte prestávku a tam sa dá ísť na čo je von. Dobre, tak si spravíme prestávku. Na verandu, kde sa dá otvoriť, tak tam sa dá ušifajčiť.